Takže tak, priatelia. Pri Frantovi pripravujeme debo toto kreslo pre hosťa. No a ja teraz zoberiem kameru. Áno, ďakujem, Franto. No a nakamerujem túto úžasnú prírodu, túto neskutočnú scenériu tohto úžasného veľského prostredia. Franto, ako sa volá tento strom? Eukalyptus. A to je prirodzený strom pre ktorú časť sveta? Mediterranean, Španielsko. No a všimnite si, ako sa vypíli tu na stromy, ako sa ťahá krásne za slnkom, hej, ako rástol pomimo, ako mu tienilo a ako ide do tej pravej strany za slnkom, no krása. Ako všetko ide za svetlom, ako ide všetko za slnkom. No. Franto, tento vodotrysk, ako si spravil? Solárny panel. Áno, toto je solárny panel, vidíte. Jo. Inka, ukáž, ako ťa vyfarbili spolužiaci. No, to tu nám majú radi. Môže sa pojať, tati? Počkaj, ja nerobím foto, ja robím video. No, tam to je farma. Raz. No, a takto si Franto s krásnou Angličankou Gabi, Gábinou, ktorá mluví aj po česky, tu na krásne žije. Franto, koľko si už vo Veľkej Británii? Asi 18, 19 let. A Gábina, kde sa naučila po česky? No prosím. Takže aj toto je pravda o Čechoch a o Slovákoch žijúcich vo Veľkej Británii. Budem končiť. Do svidania, druzia!